nasledujúcich neakčných záberoch vám predstavíme Citroën DS5 Hybrid. A v skutočnosti nejde o auto, ale o výborne zamaskovanú stíhačku. Ak existuje niečo ako absolútna automobilová krása, Citroën ju hľadá už 10 ročia a často sa k nej sakramensky priblíži. Samozrejme svojským francúzskym štýlom. DS5 je hlavne o dizajne. A tie linky. Toľko dizajnových liniek snad nenájdete ani v kuchynskom štúdiu. Podobne netradične to pokračuje aj v interiéri. Napríklad za predlohu radiacej páky očividne slúžila žiletka. Citroën dokonca vdýchol život aj do sedadiel. V stíhačke typu DS5 nájdete aj stíhačkový head-up display, akurát bez mieritka. Aj stropný panel s miliónom tlačidiel, z ktorých 3 ovládajú 3 separátne slonítka presklenej strechy. Umyť zadné okno sa vám pokusí obrovský zadný stierač. Ale k veci. Citroën DS5 to má ťažké. Aby naplnil, čo sa od neho čaká, musí pokoriť neprekonateľný rodokmeň. Kvôli vysvetleniu si budeme musieť spraviť menší výlet. Citroën vie robiť aj krásne autá. Škaredá kačica tam ale patrí len pre málo koho. Toto malé autíčko s obrovskou charizmou sa teší veľké obľúbe aj u nás na Slovensku. Veď sa ho za 42 rokov vyrobilo takmer 3,9 milióna kusov. Pohodlie, ktorým toto auto pri svojej geniálne jednoduchej konštrukcii disponovalo, bolo neuveriteľné. Rovnako aj jeho schopnosti jazdy mimo cestu. Pre DŠV by sme ale potrebovali jeden samostatný diel. Ale dnes sme tu kvôli niečomu inému. V roku 1955 vyzerali všetky autá približne takto. Všetko sa ale zmenilo v okamihu, keď sa na parížskom autosalóne objavil Citroën DS. Ku koncu dňa zaregistrovali takmer 12 000 objednávok a bohyňa, ako ju prezývajú Francúzi, sa stala hitom. A to vôbec nie len vďaka dizajnu. DS bolo prvé sériové auto s kotúčovými brzdami, dokonca s posilňovačom. Revolučný hydropneumatický systém pruženia dokázal veci ako z vedecko-fantastických filmov, napríklad zvýšenie a zníženie auta podľa potreby, či jazdu na troch kolesách. Ale hlavne dokázal premeniť auto na žehličku ciest. Veď aj niekdajšie Rolls-Royce, známe svojim pohodlím, zaňho vďačili práve licencovanému pruženiu od Citroënu. A francúzsky prezident Charles de Gaulle mu dokonca vďačí za život, keď sa jeho DS-ku podarilo utiec pred atentátnikmi aj napriek dvom defektom. No a dnes? Aj po 60 rokoch je to stále Mona Lisa automobilovej galérie. Thank you.
PS5 to má teda ťažké. Je rovnako revolučné? Ani zďaleka. Nie je to technická ani dizajnová revolúcia, no do veľkej miery preberá rodokmeň a eleganciu svojho genetického otca. Takto krásne autá na našich cestách proste chýbajú. Na ďalšie DS-ko, ktoré opäť zmení, ako sa dnes na autá pozeráme, si ale budeme musieť pár dekád počkať.